Práve sme absolvovali zasnutie vlády, kde sme informovali vládu o aktuálnom vyšetrovaní, čo sa týka bombových hrozieb z minulého týždňa. Prípady naďalej vyšetrujeme, intenzívne sa zaoberáme vyšetrovaním. So samotnými incidentami, čo sa týka bombových hrozieb, boli spojené aj individuálne incidenty, kde už máme identifikovaných páchateľov a v zmysle trestného konania s nimi robíme úkony. Sadzbu určuje podľa kvalifikácie trestného činu zákon, po dohode teda vyšetrovateľ znesie obvinenie a s tým sa pôjde na súd. Momentálne sú veci individuálne posudzované. Čo sa týka samotných poplašných správ, to sa vedie ako trestný čin terorizmu. Čo boli individuálne veci, úplne presne vám nepoviem, ale niektoré sú kvalifikované ako trestný čin terorizmu, niektoré ako šírenie poplašnej správy. Je to vec vyšetrovateľa a dozorujúceho prokurátora. My sme na úrovni bezpečnostných zložiek štátu zvolali niekoľko pracovných skupín, niektoré sa uskutočnili, niektoré nás čakajú ešte v budúcom týždni. Ako už bolo povedané, tých páchateľov bolo viacej, niektorí boli primárni páchatelia, kde sa snažíme identifikovať toho páchateľa. Tam je predpoklad, že to bola skupina alebo osoba pôsobiaca zo zahraničia. Toto je technicky náročnejšie, nakoľko boli používané rôzne skryté a spravodajské formy jeho postupu. Čo sa týka tých páchateľov, ktorí už boli identifikovaní na území Slovenskej republiky, jedná sa o sekundárnych páchateľov, ten pojem sa nazýva militantný akceleracionizmus, na základe ktorého, alebo keby som to mal tak stručne vysvetliť, ide o páchateľov, ktorí boli inšpirovaní tým prvotným aktom niekoho, kto v zásade využíva spravodajské metódy. Tento druhý páchateľ už nie je taký opatrný, preto je ho ľahšie identifikovať a ľahšie zadržať.